Klasika, musí ísť akurát vlak. Dobre, nevadí, znova. Moje meno je Majky, toto je moja Yamaha R6 z roku 2004. Povieme si niečo o nej viacej. Prečo práve Yamaha R6? Prečo som si práve takúto motorku vybral? Medzi čím som sa rozhodoval a či ma práve táto zaujala? A povieme si niečo o nej viacej. Nachádzame sa na takom celkom akože urban underground spote. Tuto v podstate už bolo spravené jedno video z Yamahou, keď som robil soundcheck na Leo Vinci výfuk. A hlavne je tu tieň, lebo vonku je asi 35 stupňov a ja mám úplne plnú kombinézu na sebe. Takže určite sa odtiaľto za chvíľku budeme posúvať preč, pretože už mi začína byť relatívne dosť teplo. Povieme si niečo o tom viacej a povieme si nejaké prvé dojmy, ako dlho tú motorku mám a niečo, čo by ľudí mohlo zaujímať. Z začiatku je to Yamaha R6 z roku 2004, ako som povedal. Jedna z vecí, čo sa odlišovala, bola, že 2005-ky mali potom upside down forky. Toto má ešte klasické ride-up forky, teda prednú vidlu, ktorá potom bola upgradenutá neskôr. Je to 115 koní mašina, inline, alebo teda radový štvorválec. A objeme 599 cm kubických. Naskakuje jak nič. To proste neomrzí. Dobre, ideme na to. To je jedna z vecí, čo na Yamaha R6 úplne proste milujem. Ten výkon. Ja osobne som začínal jazdiť nedávno. Som robil autoškolu v podstate minulý rok. V septembri som mal vodičák a začal som jazdiť v podstate na Suzuki GV250. Plánujem na to spraviť taký malý review, že či je to dobrá motorka pre začiatočníkov, lebo naozaj je často spomínaná na internete, ale zase nie je taká slávna, alebo povedzme si taká až tak rozšírená pomedzi ľuďmi, ktorí na nej jazdili. Takže ja by som sa potom k nej teoreticky vrátil. Som ju predal, ale viem kde je. Takže by som sa k nej mohol pozrieť potom zase po dlhej dobe, ako vyzerá, čo sa s ňou udialo a mohli by sme si o nej povedať niečo viacej, že či je to dobrá začiatočnícka motorka, pretože strašne veľa ľudí začína s jazdením v dnešnej dobe a premýšľa, že čo by si tak asi tak kúpilo za nejaké peniaze slušné, niečo čo jazdí, niečo čo je spoľahlivé a niečo, na čom sa dobre učí, lebo samozrejme začať na 600 alebo na litri, tak to je akože, samozrejme záleží, čo máte v hlave, hej, ale ak samozrejme máte liter a máte hlavu a trošku rozumu, tak nebudete to proste okamžite tlačiť do 300 km za hodinu, ale budete sa na to nejakým spôsobom učiť. Ale samozrejme, že tá menšia motorka s menším objemom, väčšinou teda už je ľahšie a menšie, obratnejšie motorky, vás naučia viacej vám odpustia, predsa len v tých zákrutách a rovinkách a v podstate nemá vás to aj s tým výkonom ako veľmi prekvapiť, že by ste dostali nejaké šmíky a podobne, hej. Táto mašina, tak táto má 115, hej, tak to je celkom akože samovražedná kombinácia, jazdec, ktorý jazdí tak 5 mesiacov, s tým, že sa potom učí. No poď, však niekto nejde. Poď, že táto doprava v Bratislave. Čiže keď sa niekto učí, hej, tak je to úplne niečo iné. A čo sa týka mňa, tak ja som premýšľal nad viacerými motorkami.
A nevedel som si úplne presne vybrať. Vedel som, že budem chcieť do superšportu, lebo samozrejme ešte v mojom veku je to také, chcem ísť rýchlo, chcem, aby to vyzeralo cool, čo teda R6 naozaj spĺňa. A premýšľal som medzi Kawasaki ZX-6R, medzi Hondou CBR 600RR, Yamaha R6, Porsche. Ahoj, BT značka, to je ešte niečo nové. Áno, Honda CBR 600RR, Kawasaki ZX-6R, Yamaha R6, ako som povedal, plus sa ešte ponúkalo, čo som vynechal? Honda, Kawasaki, Yamaha, Suzuki GSX-R 600, hej? To sú také klasické superšportové motorky, ktoré asi tak najviac sú v povedomí ľudí. Ja som predtým ešte premýšľal, že teoreticky, kebyže idem z 250 hore, tak som premýšľal, že ešte je tu nám výber, kebyže sa tvárime, že maličký, taký baby superšport, hej? Že KTM RC 390. Dokonca som na tom urobil aj cestovačku, ale predsa len prišla mi to ako motorka poskladaná z lega, hej. Akože pekná kvalita, naozaj jednovalček, má niečo do seba, urobilo to aj nejaký dojem na mňa, hej. Ale proste nemal som pocit veľké motorky, ktorý ja som práve že chcel mať, hej. Tým pádom som sa začal pozerať po niečom takomto. Ľudia ma odhovárali samozrejme, nie? Že jazdíš, ja neviem, 2-3 mesiace, najazdil si 2000 km, zoberieš si superšport a obtočíš sa okolo prvého stromu. Ale ono to nie je také jednoduché. Keď k tomu pristúpite, že zodpovedne, že niekto Indian, môžete sa prísť pozrieť, fajné mašiny, a je to začal taký ten cruiserový štýl, ktorý nie je úplne, že v mojej obľúbe. Takže akože možno sa k tomu dostanem, možno by ma to oslovilo, keď som to vyskúšal, ale ešte som sa k tomu nedostal. A určite by som chcel. No, môj ty akože. Inak nemáme žiadny nejaký extra cieľ. Ideme iba tak okolo. Lebo som to chcel vyskúšať. Ale dneska je naozaj, že teplo. Určite nebudeme chodiť po meste, lebo asi, že je 400 stupňov. A keď sú na červené, no tak to je na smrť, hej. Mimochodom, mám 183 cm, moje nohy sú akože relatívne povolené a keď sa postavím, tak sa dokážem ešte postaviť relatívne na tej motorke, že riť mám nad motorkou. A to sa hovorí, že R6 sú v podstate jedný z najvyšších motoriek, hej. Čiže kto je nižší pod 180 cm by relatívne mohol mať problém s tým, aby akože dal obidve nohy na plochu. Hej, moje nohy sú obidve na plochu, čo nie je úplný problém. Čiže ja som na R6 veľmi pohodlne posadený. S tým, že sedíte naozaj veľmi predklonení, hej. Ja keďže som začínal na naháčovi, ktorý bol 250 a mal nejakých 22 koní, tak setkalo sa na tom úplne inak. Hej, tá motorka bola asi o 20 kg ľahšia, bola menšia, bola manevrovateľnejšia, mala nižšiu spotrebu, hej, ale tak to je druhá vec. A naozaj, keď sadnete potom na takýto superšport, tak ležíte na tej nádrži, hej. To ste s tým trošku rátať, že teda tá motorka potom reaguje trošku inak na vaše pohyby. Vy si na tom trošku inak sedíte a predsa len keď potom idete cestovať na nejaké väčšie vzdialenosti, tak je to dosť akože stoj. Ďakujem. Je to potom si uvedomíte, že to je trošku rozdiel s tým cestovaním, hej. Ale mám v pláne potom urobiť takéto video, že 5 vecí, ktoré na svojej motorke zbožňujem a 5 vecí, na ktoré motorky neznášam, a tam sa potom budeme viacej rozprávať o tom, že čo vlastne mám na tom rád a čo vlastne tak na tom nemám rád, že aký je tam rozdiel medzi vecami, ktoré by som rád zmenil, vecami, ktoré by som si ponechal. Ale tak to už, keď si vyberáte takýto typ motorky, a musíte s tým rátať, že teda budete musieť oželeť nejaký level komfortu a potom si užijete predsa len tú jazdu.
A čo sa to tu deje zase? Proste hlavý pruh a 50, lebo prečo nie? Potom by som sa chcel pozrieť na Triumph Street Triple, ktorý je pre mňa motorka, ktorá rozdeľuje ľudí na dva tábory. Jedni úplne hejtujú, budeme drzí. Je motorka, ktorá rozdeľuje ľudí na dva tábory ohľadom predných svetiel. Niektorí to hejtujú, že to je strašne škaredé, niektorým sa to páči. Ja spadám do tej skupiny, že Street Triple je naozaj nádherná motorka, ktorá pochádza od anglického výrobcu Triumph, ktorý sa nevenuje len takýmto naháčom, ale má v svojom repertoári a portfóliu aj viacero motoriek od Triumphu. A jedna z motoriek, ktorú by som chcel naozaj veľmi vyskúšať. Potom Kawasaki Z, Rada Z, nejaká 800, jeden kamoš Z 800 má, takže v podstate teoreticky by sa dalo aj cez neho. Ak by mi to dovolil, to uvidíme. Zatiaľ mu to nehovorte, lebo je prekvapenie, že Nazar Bácho ide si do tú motorku vrátiť čo za 2 hodiny. Yep. Uvidíme. Ďalší kamoš, tak ten má Yamaha MT-07. Ja to volám Octavia medzi motorkami, lebo MT-07 je naozaj motorka, ktorá v dnešnej dobe je úplne, že jedna z most favorite. Keď to porovnáte, tak aj 03 a 07 je taký ten štýl motorky, ktorý ľahká udržba je na tom, je to naháč, má to ten výkon, má to moderný štýl. Sice MT-07 patrí teraz medzi motorky, ktorá trošku vyčnieva z tej skupiny MT-čiek od Yamahy, kedy MT-10 má taký ten štýl, taký ten futuristický transformerský štýl s tými dvoma očami. MT-03 začína kopírovať tento systém, MT-09 to má viac menej tiež, ale MT-7 má stále to veľké jedno svetlo. Takže možno to Yamaha zmení, možno nie, to sa uvidí. Podľa mňa ja do toho nevidím, ale akože nemám výhrady proti tomu jednému svetlu. Je to samozrejme také klasické, viac menej keď si predstavíte nejaké staré bandity, hornety, tak tie všetky mali že jedno svetlo, hej, takže ono je to taká akože relatívne klasická vec, by som povedal. Klasická, čo ja viem. No, späť Yamaha. Prečo Yamaha? Ja som si vybral jednu Yamahu, samozrejme, jak väčšina Slovákov, teda som pozeral Bazoš, ne, lebo nič iné tu nie. Čiže otvoril som si Bazoš a začal som to pozerať. Mal som nejaký budget, ktorý som si našporil, s tým, že teda som rátal s tým, že Suzuki predám a zoženiem si nejakú 600. A chcel som naozaj naozaj veľmi. Som chcel super šport. A išiel som teda pozrieť prvú vec. A prvá vec, čo som sa dohodol, bola táto Yamaha. No, neviete si predstaviť, keď prejdete z niečoho, čo má 22 koní, na niečo, čo má 115, hej? To už iba testovacia jazda, keď si na to sadnete, tak máte pocit, že vás to vystrelí až na Mars, hej? To je úplne nepredstaviteľný zážitok a mne sa tedy normálne takto sa mi triasli ruky, keď som prvýkrát to zosadol asi po 10 minútach, čo som len prešiel na iné parkovisko. Kamoš bol so mnou, kamoš bol u toho, ten sa na to pozeral a hovorí, kámo, zvonka to vyzerá jak dobre. Ja že ja viem, to úplne chcem. On že naozaj, ja že ja neviem, umiem, on že asi je, ja čo som. Takže ono, keď sa na to potom pozrete, akože tak z diaľky potom, akože myslím s nadhľadom. Keď sa na to pozriete s nadhľadom, tak predsa len je to motorka každá iná, hej. Za motorku sa dáte vždycky proste s tým, že nemám tu žiadnu karosériu, hej. A tým pádom ma akože extra veci, veľa vecí nechráni, vlastne ma nechráni vôbec nič, hej. A preto som chcel minimálne zdôrazniť, noste oblečenie, hej, na motorku. Ja mám teraz plný gear na sebe, mám čižmy, mám kombinézu, dvojdielnu, ktorá je zopnutá zipsom, mám športové rukavice, mám príľbu, mám proste všetko, čo treba a nikdy neviete, hej? Akože nebudem sa teraz tváriť, že jazdím stále úplne poctivo, aj čo sa týka rýchlosti, aj čo sa týka oblečenia, hej, idem do roboty, tak som
stričku s krátkým, hej, ale tak do roboty idem 10 minút, možno aj 6 podľa toho, jak mám červenú. To je úplne iné. Ale všeobecne je to o tom, že naozaj, keď idete, dajte si to na seba, neviete, čo sa stane. Proste, furt lepšie to mať na sebe, ako nemať, že? Láska. Vláčik, jej! To je milé. Aha, sranda. Čiže musíte pristupovať tej motorke už tým pocitom, že teda aha, to je akože jazdí to maximálna rýchlosť Yamaha R6 pri tých 115 koniach a motorka váži okolo 180 kg, tak tá maximálna rýchlosť je okolo 280 km za hodinu. Hej? Neviem, kde by sme to použili, akože dá sa to, hej, niekde o 3 v noci, ale nikomu to nehovorte, lebo však kapte. Ale akože raketová rýchlosť nie je úplne bežnou vecou, hej. A my pôjdeme asi rovno, lebo neviem kam idem, ale pôjdeme rovno. No, toto je úplne využiteľné v meste, že? Nechcem nič hovoriť, ale ani ne. Tých 200, ja som na tom dal 255, ale na poznámka za okraj, jak sa hovorí, tak to bolo na okruhu, hej, Slovakia Ring, ale o tom si povieme potom na budúce. Kľudne mi dajte dole do komentárov vedieť, či by ste také video ocenili a či by ste také video chceli vidieť. Čo sa týka ďalších motoriek, tak ja som sa k tomu akože bohužiaľ nedostal, hej, ja som si predsa len povedal, že chcem túto motorku a nakoniec som to aj nakoniec to tak aj dopadlo, že som išiel po túto motorku. Čo sa odtedy na tej motorke zmenilo? Môžeme si povedať taký akože trošku zoznam toho, hej. Tá motorka pôvodne nemala čierny štít, hej. Tento štít je čierny, pretože to vyzerá strašne cool. Na margo toho štítu je akože trošku nepoužiteľný dosť, lebo však cez čierny vidíte akože dosť, že nič, hej. Čiže keď som na okruhu, tak to zadalo preč. Tam bol priehľadný štít na tom, hej. Ide dačo. Kamión! To stihnem. Jasne, to stihnem. Ale nejak výhoda veľkej sily, hej. Pripájate sa na diaľnicu, tak proste tomu dáte a pripojíte sa na tú diaľnicu, hej. Na tej 250-ke, 125-ke proste môžete robiť, čo chcete, hej, môžete aj zaláhnuť na tom, že úplne, že aerodynamicky, že ešte aj gule si stiahnete podriť a nepomôže vám to, pretože to, kým zaakceleruje na 140, čo je maximálka tej motorky, tak veľa šťastia z výjazdu z nejakej benzínky. Stoj, ďakujem. To neomrzí. A tá kolona, tak to omrzí veľmi rýchlo. Ach jaj. A to je iba senec. Strašné. No, čiže vymenil som predný štít. Vymenil som tieto konce na ručkách, pretože oni boli čierne a boli oškreté, hej, tak ja som to dal na červené, nech to trošku ladí s tou motorkou, keď je celá červená. Dal som pre zadné stupačky, lebo zatiaľ odmietam hocikoho voziť a vyzerá to oveľa lepšie. Kúpil som od Yamahy priamo držia, ktorý je na výfuk, pretože výfuk je až dozadu po ešpezetku. Takže som potreboval samostatný držia, ktorý teda není stupačka, lebo to je napojené na stupačku pôvodne. A vyzerá to strašne cool teraz. Ďalej, vymenili sme samozrejme olej, inak doporučenie. Keď si zoženete motorku, ktorá je od niekoho, hej, samozrejme z Pazašu, tak doporučujem si naozaj vymeniť kvapaliny po ňom, lebo on vám povie, že je čerstvo po servise, teraz je všetko vymenené, bráško, iba tu máš oné, daj mi o 100 menej, lebo toto serviček bol, hej. A proste máš to celé tip-top. No potom dojdete a zistíte, že v živote na tom si neboli menené sviečky a podobne, hej, takže asi tak. Takže doporučujem proste, zoberete motorku, dáte ju do shopu, alebo ku kamošovi, alebo k môjmu kamošovi
A proste vymeníte na tom olej, vymeníte na tom chladiacu, pozrite na tom sviečky, pozrite na tom brzdy, pozrite reťaz, lebo ja som na tom okamžite menil reťaz, hej? A menil som reťaz a menil som kolečko, lebo kolečko malo, že polovičku zúbkov, hej? To proste nezistíte nikdy, lebo to je pod takým krytom, to musíte otvoriť, musíte na to kúknuť a tam uvidíte, či to kolečko tie zúbky má alebo nemá, hej? A keď je to superšport, tak človek tomu akože riadne vytína. Teda aspoň tí, čo predtým mali. Ja nehovorím, že ja nie, ale samozrejme na tej jednotke, dvojke, trojke sa na tom celkom slušne dá. Ale bez toho, aby ste porušovali zákon, ktorý my samozrejme neporušujeme. Hej, ale čiže samozrejme je to veľmi dobrý nápad pozrieť si tú motorku, v akom je stave, ale zoberte si, takto na tom sedíte a teraz sa vám to rozletí, alebo urobíte si, že mám novú motorku, dáme dneska 1000 km, hej, no a v 256. vás tá motorka zradí, rozpadne sa vám a zostanete 250 km v riti a teraz nebudete ani vedieť ani jak odtiaľ, ani jak s tým, ani nič podobné, hej. Takže samozrejme, treba si to pozrieť. Ja som potom menil brzdy, teda predné obloženie, predné doštičky brzdové, ale tie som zrušil na ringu, takže to je úplne niečo iná vec. Ďalšia vec je, že si pozrite gumy, ne? Lebo však určite nebudete jazdiť jak ten týpek, ktorý jazdil pred vami. Nazdar. Nebudete jazdiť ako ten týpek pred vami, lebo každý máme nejaký vlastný štýl, hej? Každý vážime inak, každý točíme zákruty inak, každý robíme proste radenie inak a tak ďalej, takže musíte si, buď nikdy nebudete jazdiť tak, ako jazdil on, hej? Nazdar. Nikdy nebudete jazdiť tak, ako on, to znamená, že kúpte si rovno nové gumy, hej? No aký typ, rozmer viete, ale aký typ, na aké jazdenie, tak to už záleží, aký ste jazdec, hej? Niektorí preferujú úplne, že lepidlá, ktoré proste sa prilepia na ten asfalt a podržia vás v náklone typu Valentino Rossi, hej, že s lakťom na zemi, čo nedoporučujem na normálnej ceste. Alebo proste také plochejšie, športovo-touringové, hej, ktoré vydržia strašne veľa, lebo najazdíte na nich väčšinou rovnodačo a záleží, ako máte motorku, hej, nebudete dávať športové gumy na proste GS-u, s ktorou chcete chodiť do lesa, hej. A presne toto je krása superšportu. To proste ide, hej. A tá krása R6 proste to je... Tá R6 do tých nejakých 8-9 tisíc to ide akože relatívne v pohode, hej. Vy cítite, že to ťahá, hej. Všetci mi hovorili, to neťahá, to je úplne, že jaké by to nešlo. No, keď prejdete z 250, čo má 22 koní, tak hej, ťahá to, hej, akože nepostaví vás to nazad, ne, ale ťahá to. Ale na tých 9, 10, keď to začne ťahať, čo vám šibe, to je raketa, že vás to až prekvapí. Mňa to prekvapilo veľakrát, hej, akože v dobrom, vás to prekvapí ma to akože v dobrom, lebo akože už to viac menej čakám, ale na ringu normálne ma posunulo dozadu, na riti ma posunulo dozadu, špičky sa mi posunuli dozadu a proste motorka išla hore kopcom. Čo som ďalej urobil tej motorke, tak vpredu mám padaky, pôvodne boli padáky aj tu na boku, ale tie som dal dole kvôli ringu. Kombajn! Traktor! Tak aby som to zhrnul. Yamaha R6 rok 2004. Celkom dosť ma najazdené mimochodom. Viac ako 50 000. Nazdar. Ale to vôbec nemení nič na tom, že tá motorka je krásna. Predné svetlá sú úplne bohovské. Pripomínajú mi také tie BMWčkové Angel's Eyes. Akože teta.
A preto musíte furt kurva dávať pozor, lebo tí ľudia proste nemajú rozumu. Skús 300 zaujíme tiež, nazdar, ten ma pozdravil, jej. Legendárna motorka, ktorú som vždycky chcel. Samozrejme by som chcel skúsiť aj tú novú R6. Niekomu sa pokazilo auto. Ale treba sa k tomu najprv nejako dostať, hej, takže eventuálne zistím v Yamahe ako také, či sa to dá, hej, tak by som porovnal starú R6 s novou R6, to je veľmi zaujímavé video. Takže ďakujem za sledovanie, nezabudnite kliknúť na odberanie môjho kanálu, dajte ten palec hore, ak sa vám to video páčilo a vidíme sa na budúce. Čau.